Rusko sa v Charkovskej oblasti naďalej snaží prelomiť ukrajinskú obranu. Okupanti vraj obsadili ďalších najmenej 5 dedín a tvrdia, že Kyjev stratil stovky vojakov. Prezident Zelenský ale hovorí o tom, že jeho armáda ruskú ofenzívu odvrátila. Ťažké boje hlásia z viacerých miest frontovej línie v Charkovskej oblasti. Obe strany boje potvrdzujú, každá má však svoju vlastnú verziu ich priebehu. Isté však je, že o život prišlo niekoľko civilistov. Ukrajinská armáda evakuuje tisícky obyvateľov z priľahlých obcí. Všade počuť streľbu a výbuchy. Ulice sú zničené. Je to strašné, čo sa tu deje. Nemôžeme tu viac zostať. Odchádzame, pretože zomierame za ruský svet. Nech idú všetci do pekla aj s Putinom. Sú to naši nepriatelia. Kým Rusi podľa vlastných slov postupujú, ukrajinský prezident to tak nevidí. Tvrdí, že ruskí vojaci narazili v Charkovskej oblasti na odpor vojenských brigád aj delostrelectva. Ruské sily sa pokúsili rozšíriť operácie proti Ukrajine. Naši vojaci, delostrelectvo aj drony však odpovedajú na útoky. Do Charkovskej oblasti posielame ďalších vojakov, aby sme zmarili ruské snahy. Ukrajincom sa podarilo vyhodiť do vzduchu zásobníky paliva v Luhanskej oblasti, ktorú okupujú Rusi. Zasiahli tiež údajne reštauráciu v okupovanom Donecku. O život prišli 3 ľudia. Kremeľ najnovšie farbí svoje drony na čierno, aby boli v tme menej viditeľné. Lietajú rýchlejšie aj vyššie, čo robí starosti ostreľovačom. Азимут 210, бачу ціль! Na začiatku vojny lietali šahídy vo výške 300 až 400 metrov. Teraz sú to aj 2 kilometre. Je pre nás ťažšie zasiahnuť ich, ale aj naše zbrane sa zlepšili. Stále ich dokážeme likvidovať. Jakub Laca, televízia Markíza.